Predstavujeme vám Škodu Enyaq iV 80X Sportline Plus. Tento model má 82 kWh batériu, ktorú vieme nabíjať výkonom až 130 kW, čo znamená, že sa nemusíme obávať vyraziť na dlhšie trasy. Auto má dojazd 350 až 400 km. My sme s ním navštívili Vysoké Tatry a prešli sme viac ako 320 km, ale nabíjali sme ho iba raz. No pri šetrnej jazde vieme celú túto trasu prejsť na jedno nabitie. Na Slovensku sa nemusíme bať o nabíjanie, no vo skoro všade sú už nabíjacie stanice. Najrychlejšia je v Senci s názvom Ionity, ktorú sme vyskúšali a nabila nám batériu za 30 minút na 100%. Predný panel auta je vybavený 13-palcovým displejom s infotainmentom, v ktorom si užívateľ nastaví rôzne funkcie vozidla. Medzi funkcie vozidla patria asistenti ako asistovaná jazda, front assist, asistent pri odbočovaní, asistent zmeny jazdného pruhu. Okrem toho nám infotainment ponúka nastavenie jazdných režimov, ako sú Eco, Normál, Sport a Individuál. Na tomto infotainmente môžeme taktiež nastaviť trojzónovú klimatizáciu, klimatronik a ambientné osvetlenie. Ďalšou zaujímavou časťou vozidla sú sedadlá. Sedadlo vodiča je plne elektronicky nastaviteľné a všetky sedadlá v vozidle majú funkciu vyhrievania. Auto je vybavené Full LED Matrix svetlometmi a najväčšiu pozornosť láka svietiaca predná maska s názvom LED Crystal Face, ktorú si určite zamilujete. Auto taktiež zaujíma svojim športovým a dynamickým vonkajším dizajnom.